posledná vec, a prepáčte, že vám to poviem, berte to samozrejme v podstate v úvodzovkách, ale veď aj cez Ukrajinu už nejde ruská ropa. Ja chápem, je nakupovaná v Rusku, ale je nakupovaná na ukrajinsko-bieloruskej hranici. A ako náhle je Prepáčte. Dobre, ja čakám presne tú istú reakciu, keď vám teraz poviem, že americký Westinghouse nakupuje ruské jadro a niekde si ho vo vzduchu prebalí, a tak sa skúste rovnako takto zasmiať. Nie jadro, je to urán. Jadrové palivo som chcel povedať, áno, obohatený Oni z toho urán. vyrobia Obohatený urán. Ale my sa bavíme o rope. A to je absolútne jedno, že sa bavíme o rope, ale je to ruská ropa. A takisto ako je to ruské jadrové palivo. Keď my obohatený urán z Ruska. Ropu, tak na ukrajinskej hranici sa z nej stáva Slovenska. Stála ruská ropa, ktorou je financovaná vojna na Ukrajine. A ešte k tej Chorvátsku a Čiže tej my keď Českej kupujeme republike, ruskú ropu, tak ale keď Američania kupujú ruský obohatený urán, tak už je to, no ale veď oni vlastne môžu. Ja to neobhajujem, opäť je to Som čakal, že sa rovnako zasmejete. Alebo keď napríklad Francúzi a Belgičania a Nemci v húfne nakupujú ruský skvapalnený plyn, LNGčko. Sú najväčší odberatelia, títo traja.